tome som vyrastala, keď som bola malá. Asi tak od 3 do 8. Nie, 9 rokov. To som nevedel, Micka. Ale po tomto na to už nezabudnem nikdy. No. A tu som sa učila jazdiť na bicykli. Joži. A tam som spadla. Áno. Tu sme zažili skoro aj našu prvú spoločnú dopravnú nehodu. Počka, stoj. Cuvni trošku. Cuvni. Ešte. Stoj. A v tom vchode bývala Luisa. Kučechava Luisa. Luisa, čo nevedela povedať. Luisa. No! Ide žaba po rebríku, naťahuje elektriku. Ide to, necháme to na leto. Bože, tá bola naša. Stoj! No, a tu sme chodili nakupovať. A tam pracoval 11-prstý Felix. Na pravej ruke mal 6 prstov. No. Ideálny pokladník. Preboha! Pozri, koľko je hodín. Nie, to nestihneme, poď už!